Ja sa volám Anetka Spáčilová. Dneska mám veľký deň, lebo idem na prvé sväté príjmanie. Veľmi sa teším, že môžem byť na veky so svojimi rodičami. Určite si pamätáte prípad maloletej adoptovanej Anetky Spáčilovej, ktorá bola spolu s bratom Timotejom odobratá manželom Spáčilovcom na základe čudných a vykonštruovaných dôkazov zo strany sociálneho úradu v Skalici tesne pred Štedrým dňom 2011. Sa vás opýtala nejaké otázky? To by ste museli mať povolení, to je za prvé. Pýtam sa vás, budete taká dobrá, poviete mi, z akého právneho titulu ste vlastne vstúpili do tohoto? Ja sa vám nebudem odpovedať, musíte sa obrátiť na našu... Ale takisto ste vstúpili aj vy bez dovolenia k nám. Prosím vás, obráťte sa na našu pani vedúcu. Dobre? Deti, akého právneho titulu ste vstúpili? Ja vám nebudem odpovedať, ešte raz vám hovorím, obráťte sa na našu... Ja, ale my sme vám odpovedali, vy ste to presne takýmto istým spôsobom k nám. Máte čisté sviedomie, pretože moje deti... Prosím vás, nenatáčajte to tady. Milí priatelia, sme tu pred budovou Krajského súdu v Trnave preto, aby sme podporili vlastne rozhodnutie okresného súdu v Skalici, ktorý prisúdil manželom Petre a Lenke Spáčilovým maloletú Anetku. Milujem ich z celého svojho srdca a nikdy ich nechcem opustiť. Anetka je tá, ktorá celú dobu proste stojí pri nás, podporuje nás. My podporujeme ju, ale jej dávame tú nádej, že domov pôjde. Verí nám, my veríme jej. A tak, jak drží ten obrázek v ruke, tak je to jej želaní, preto je to len jeden ten obrázek a drží ho len ona. Je to 1,5 roka a chceme proste, aby už bola navždy doma. Treba vydržať a bojovať. Po 2 rokoch ťažkého a srdcervúceho boja so štátnou mašinériou Krajský súd v Trnave rozhodol o navrátení Anetky Spáčilovej adoptívnym rodičom. Počujte si rozsudok v mene Slovenskej republiky. Závery znaleckého posudku nepreukázali existenciu dôvodov pre nariadenie ústavnej starostlivosti nad maloletou Anetou. Pani Marková, prvé dojmy? Najšťastnejší človek na svete. Za tú Anetku sme proste rádi, že už tam nebudeme môcť chodiť. Arogantný a necitlivý postup sociálneho úradu v Skalici vril do srdc rodiny Spáčilových ťažko zahojiteľnú ranu. Syn Timotej sa Spáčilovcom počas núteného pobytu v detskom domove odcudzil a do rodinného kruhu sa už nevrátil. Ďakujem vám za to, že sa tá Anetka už povracia, bolí mi aj týmko bolí. Lebo mohol byť z neho chlapec, ktorý nieco by aspoň z neho byl, nieco by, a tak to nebude z neho nič. Si prajem to, aby tie ženy, ktoré toto spôsobili, nepracovali na tých miestach a postoch, na ktorých sú. Lebo tam nemajú čo robiť proste. Je 11. mája 2014. Z Anetky Spáčilovej, ktorá si už na začiatku svojej životnej púte toľko vytrpela, sa stáva mladý a sebavedomý človek. V tento deň absolvovala jeden z najkrajších zážitkov vo svojom živote, ktorým bolo prvé sväté príjmanie. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Zasvecujeme sa Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Som ráda, že som byla na prvom svätém príjmaní. Odkazujem všetkým kresťanským deťom Slovenska, že treba bojovať
že treba bojovať a vydržať. Za necelých 50 minút sociálne pracovníčky dokázali zničiť našu skvelo fungujúcu rodinu. To všetko rozbombardovala, zničila. Áno, život nám nastolil aj takúto skúšku, ako bolo, že vlastne sociálka nám chcela zobrať toto krásne dievčatko, ale naša viera je taká silná a rodinné puto je proste asi neprekonateľne späté, že modlili sme sa, sme kresťania a vďaka tomu vytrvalému vlastne boju a snahe o to, aby sa Anetka vrátila spátky cez tie všetky bolesti, trápenia, vďaka ktorým môžeme poďakovať aj Združeniu Magnifikát, ktorí nám pomohli a vďaka im a len vďaka im vlastne môžeme poďakovať za to, že Anetka je doma. Magnifikát Slovakia je presne tá strana, ktorá by mala byť v úradoch vlády, ktorá by nám pomáhala a pomáha riešiť obyčajných ľudí, ktorí majú také starosti, možno podobné ako my. Nikto z nás nedal v slobodných voľbách mandát žiadnej strane, aby z Bruselu preberala nemorálne a protiľudské zákony. Preto povedzme juvenilnej justícii stop. Chceme spravodlivosť. My si deti nedáme. My si deti nedáme. My si deti nedáme. Milé mamičky a ženy vlastne Slovenska, určite stojte za tým, že v tom manželskom zväzku by mal byť muž a žena a k ním samozrejme pribúdajúce deti, ale nie tie hybridy, ako je muž, žena a žena. Určite proste rodinu tvorí muž, žena a deti.